Pil si dlho líkoval nový album a teraz je konečne tu. Spolu aj s Luca Brasim dali von Vojnu, na ktorú sa v tomto videu pozrieme. Ešte 19.10.2023 sme mali možnosť zachytiť track Mama I Did It, kde bola tuším po 2 rokoch opäť spolupráca Pila a Luky a na základe toho si chalani povedali, že by sme spolu mohli nejaký projekt spracovať. Fast forward do júna, června 24 a je tu rovno celý album. Podľa slov samotného Lukáša je názov albumu taký, lebo proste keď to človek počúva, tak sa mu k tomu evokuje práve toto slovo, s čím sa ale ja tak úplne nestotožňujem, lebo si skôr poviem, že asi mi tento album slovo vojna moc neevokuje a to som sa to tam snažil hľadať. Nenašiel som to. Vy ste našli? Napíšte do komentu. Čo sa týka coveru, tak mi nedáva veľmi zmysel. Proste fotka dostihových koní, čo s vojnou nemajú nič spoločné. No keď sa na to pozriem, tak sa mi to zdá byť vygenerované AIčkom, lebo tu máme 8 jazdcov, čo môže symbolizovať počet trackov na tomto albume, ale koní tu je len 5, ak dobre vidím. A vlastne čím viac sa na ten obrázok dívam, tým viac som znepokojený. To čo sú tam v pozadí, Demogorgoni? Dajte vedieť, ako si vyspájate dostihy a vojnu dohromady ohľadom tohto albumu, ďakujem. Na ceste do raja so Cedricom. Beatovo sa tu stavilo na istotu, keďže ho robil Beats, ktorý produkoval aj Dopamín, King Kong či Upgrade, takže super, to intro autotunové Cedricové. To mi nevadí celkom, ma to asi aj melodicky chytilo, ale keď som si prečítal text, lebo ja som mu fakt akože moc nerozumel, tak som bol taký, že tomu AIčko z roku 2022 vygenerovalo takýto piča text, alebo ako tomu mám chápať? No bol som potom prekvapený tým beat switchom a ako by šla úplne iná pesnička, nehodilo sa mi to tu, lebo zrazu som mal pocit, že sme na Peroxide. Nová legendárna hláška pána premiéra tu zaznela a súhlasím so všetkým, čo sa v tomto texte riešilo. Veľká kvalita aj zo strany Luky, milo som prekvapený. 12, Anchor, David Beats a Jofler. Táto skladba mi evokovala dojem, že to je určite Pilsio skladba, na fite je Luka, to ako bez debat, a tá 12 je celkom univerzálne číslo, čo nám tu obaja dávajú, hej, že to môžeme brať z mnohých rôznorodých kontextov, čo sa mi páči. Úoskyho a Svetozara na podcaste s nami sa vyjadrili, že práve pri nahrávaní tohto tracku bol Luka najviac pod influencom určitých látok a mne sa zdalo, že sa tak nejak počas repovania tak pousmieva, alebo ako to nazvať, ako by sa mu chcelo smiať, a teraz mi už je jasné, čím to môže byť. Inak táto časť, kde sa Luka vyjadruje k podcastom a nakoniec v jednom skončí, to sa mi tiež páči. Special One na bite Miku, ten robil s Pilom aj Community Service, Wavy Boy a Jofler. Special One je jeden z výrokov človeka, ktorého počuť v intre Joseho Mourinha, portugalského futbalového trénera. Páči sa mi, že song je nabitý odkazmi na kopec futbalistov a hokejistov, trebárs Ondrej Duda či Martin Fehervári. Obohatenie o český jazyk nám prináša Arian. Ten je aj z Nintendom na Paid z minulého roka. Tu sa mi jeho slova veľmi páči, pekne sa dal do beatu a 2L reprezentácia teda nesklamala, mega cením. Bez pochyb, No Stress musí byť, po Mama I Did It, najpočúvanejšia songa z albumu, keďže na fite máme Straydu. Na Genius som nenašiel meno producenta, no YouTube Music mi ukázalo, že by malo ísť o Martina Kubenku. Automaticky som to chcel vysloviť ako Kubienka, ale nie, lebo toto je one and only MJ Beats. Ten štýl flowu, ktorý obaja aj Luka aj Lukáš držia, si dosť idem, podotýkam, že Luka toto nahrával opäť najaný jak kokot, ale je to chytlavé a do beatu to ide super. Separ, keď nastupí, tak tam klasicky dáva hlavne seba, ale nebijem ako repujú chalani. Odkaz na text z OG tu máme a podobne ako to robili roky členovia Kontrafaktu na Separa, tak teraz Separ po niekoľkýkrát za posledné 2 roky sningdisuje Rytmusa a musím priznať, že vyfčí mi nohy je strašne random punchline, ktorý si idem. Lisanal Gaib. Ak nie ste fanúšikom knižnej a alebo filmovej verzie diela Duna, tak neviete, čo to znamená. Lisanal Gaib by mal byť v skratke určitý prorok, či dokonca mesiáš, niečo na takejto úrovni, ak tomu dobre chápem. Beat robil Hockey, Jirus, áno, ten istý, čo tiež robil beat k Šinovici Dopamín.
Joffler a Alan Murin prekvapivo. Zo začiatku som rozmýšľal, že to bude mať viac taký Duna vibe, nie iba beatom, čo tam trošičku cítim inšpiráciu Hansom Zimmerom a jeho Lisan Algaib, fakt len tak decentne, žiadna kopírka, a až potom, keď beat zrýchli a zvážne, počujeme aj meno údajného Lisana Algaiba, Paula Atreidesa. Čo sa týka lookovej slohy, zo začiatku mi to prišlo slabšie, kúšu, dušu, kušu, moc ma to nezaujalo, také ľahké rímy, ale potom už fajn sa rozbehol. Jeho pasáž, kde hovorí o pravde, tu je na mieste, v tom skite, alebo jak to nazvať, a záverom by ma zaujímalo, že aká je tá pravda o reperoch, lebo odšadiaľ počúvame, že reperi sú v súkromí takí a takí, ale reálne by som chcel vedieť, že na koho to je, že na koho to má byť útok. To sú tí veľkí reperi, ktorí klamú celé okolie a sú vlastne úplne iní. Čo Rytmus sa prezentuje, že nikdy nebral drogy, alkohol nemá rád, ani cigy, vlastne on tu má byť najväčšia spojka, čo pašuje z Kolumbe najlepší stav a najlepší sa necháva pre seba, ostatné seka a predáva Plačkovia a Renému, alebo o čo tu ide. Dajte vedieť do komentu, že o kom si myslíte, že repuje rozprávky, a pokojne aj nejaké vaše skúsenosti, alebo čo ste počuli o Separovi, Rytmusovi, Momovi a tak ďalej, Pilsim, lebo ja neviem, ako to mám vnímať, že kto je real a kto ne a jak je to vlastne vnímané. Netreba mi ľúbav. Tu sú nabite Helion, ten bol upila už na Deň strieda tmu, či na planete Opíc v Probuzení, a plus opäť Joffler. Luka tu spája slovenčinu so srbčinou, keďže Luka Mašulovič má srbské korene, a teda ľúbav je láska a parami by mali byť peniaze, asi, takže sa mi to sem hodí, ale celkovo ma ten song vo svojej podstate nezaujal. Nestarám sa. Tu nám beat robil legendárny Special Beats, úprimne by som ho tu čakal častejšie, ale here we are. A intro robila tanečníčka, čo má k Pilsimu dosť blízko, Nina Janová. Boli spolu aj u Oskyho a Svetozára. Refrén ma hneď chytil, dosť sa mi to páči, liricky je to také normálne, opäť odkazy na chrolových slovenských reprezentantov, plus Luka referuje na MMA fightera Dominika Toporcera, trošku aj nejaký sentimentálny vibe ide z toho. Ťažko je bez teba spať, ťažšie je bez teba žiť. Precítené, ale inak si myslím, že sa môžeme presunúť na poslednú skladbu z albumu, čo bola zároveň prvá vydaná z tohto alba, Mama I Did It. To už som spomínal. Tu robili beat Facefront a Luja, na featuringu je Vane, a čo k tomu povedať? Opäť refrén chytlavý, verš, bolo tam veľa drog, ale veľmi málo lásky. Mi príde ako veľmi podprahová referencia na track od Lil Skies, Lust. Vaneov nástup sa mi sem moc nehodí. Ten autotunový hlas mi k nemu zatiaľ vôbec nejde, ale keď ho vypovedával klasický Ro, tak to bolo celkom fresh. Započuli sme tu odkaz na Verčetyho a ako keď som to počul prvý raz, tak som nečakal, že to bude posledný track z albumu. Chýba mi tam také, v tomto albume takéto outro, taký ten záver. Nemôžem si pomôcť, ako by to bolo zakončené tak punkovo, že proste dobre, hotovo, dáme tam tento track, dobre, vybavené. Ale napíšte mi vy váš názor na tento projekt, prípadne dajte do komentu názov albumu, o ktorom by som mal podobný rozbor spraviť. Lajkom ma veľmi potešíte, odberom tiež. Týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.